Vieš, čo by si mohla povedať? Čo? Že... Vítajte vo vlogu. Vítajte vo vlogu. Ale tak to musíš normálne, tak aby to bolo cez ten reproduktor. Ešte raz, hej. Vítajte vo vlogu. Fú, aké to bude oslintané. Ale niekedy to tak je. Je? No jasne. To, hej? Ale nie, potom my si ideme svoje a to ostane ako... Ale, Odkrojíte. Marek, ty budeš mať na ten rozlúčkový zápas to Číro. Ja len som chcel toto vyskúšať, že on má fakt taký... Koberec, hej? Že úplne kober, náletový. Náletový. Chceš si chytiť aj ty naše vlasy? Adelina si chyť. Adela má teraz... Môže? Pozri sa, aké má končeky krásne. Ale počkaj, idem budúci týždeň už nejak Mirke. Už, hej sa... Počkaj, Mirka, aj teba striha Mirka? Nie, Miro. Aha, už dobrala lieky, Mirka. Decka, ja nechcem nič hovoriť, ale toto ako vyzerá pre Boha živého? Šimonko spravil. Jakže Šimonko? Toto všetko spravil Šimonko? Sárka. Áno. Ale veď má aj trošku proste Boha pri sebe. Nemám. No a má aj trošku. Nemám. Jak toto mohol Šimon spraviť celé? Decka, dohodneme sa, že obed bude, ale až zajtra, keď doupratujete. OK? Vydržíte? Šimonko, vydržíš niesť? Dnes, áno. Kým tu nebude upratané. A ten zvuk, Šimonko, prečo tam ty si v obývačke zapol tú helikoptéru? Ha? Keď si tu v detskej izbe. Ja vidím. Už je vypnutá. Ďakujem ti, lebo myslel som si, že skolabujem. To je zábavné však. Som to ja sabol. To si ty zapol. Upratovať, lebo inak nebude obed. Šup, odchod. 15 minutes later. Mám pre teba v izbe prekvapenie. Prekvapenie? Áno. Si niečo namalovala? Nie. Mám sa ísť pozrieť? Áno. No tak to som zvedavý. Neverím tomu. Toto je možné? Áno. A čo tu boli škriatkovia? Nie, to som bola ja. A to tebe sa takto rýchlo podarilo? Aha. Počúvaj ma, tak toto som jak živ nevidel. Priatelia, bez toho, aby sme toto fejkovali, pozor, akože určite sú vlogeri, influenceri, ktorí ako nafejkujú toto, príde pani upratovačka, zvalia to na deti. Ale nie, že si všetok ten neporiadok skryla pod koberec. Nie. Mám sa pozrieť pod koberec? Sárka. Som dojatý. Tadá! Dobrá! Sama si to takto nádherne upratala. Podľa mňa niečo z teba bude. Po mamičke. No o 3 dní ju musíš vrátiť. Ibaže kráľ nemeškal. Premenil dceru a jej dvorné dámy na kačky a rytiera sa spýtal. Povedz mi, ktorá z nich je princezná a budeš si ju môcť vziať. Môžem vás na chvíľku prerušiť len? Áno. Šimonko, nenechaj si zobrať svoju mužskú energiu. Dobre? Otec ma premení na kačku a povie ti, aby si ma spoznal medzi ostatnými kačkami. Svoju bojovnosť, statočnosť. budeme čítať dinosaury. Dobre? Nenechaj, nepodľahni toto, že si princezná alebo niečo také, dobre? Moje malý Gingerko. Mužská energia. Muž. Ginger. Moja láska krásna. Páči sa ti tá rozprávka? No, čítaj rozprávku. Nie, že zahrám niečo teraz za chvíľku. Aha, dobre, okej. Budem opatrná. Hej, opatrne, dobre? Opatrne. Dobre, ty musíš... A ty vieš hrať na gitaru, ale? Vieš čo, ale iba tak trošku. Tak akože tak skúsim. No ja sa vyskúšam. Dobre, tak. Takže iba takto si tak pamätám ešte zo školy. A opäť mám pocit, že musím za tú gitaru urobiť, že... Pozri, aká je Zea biela.
Jaký farál. A pozri sa, už naskakuje, tu je skutočná indiančina. Ježiš. Ale tu dole, hej? Ježiš, pozri, aj Mona Lisa je s nami. Aj môj, aj Nirvana. Aha. Jaká partia. Ja som myslel, že Mona Lisa... Prosím, to tam napíš, no, to je jaká, to je úplne... Inak k tomu výzoru mimo kamier. Že na tých fotkách všetci vyzeráme, áno, že ako keby nám plnili tie celebrity želania, také, že sme dve chore deti a že sa konečne sme sa s nimi odspotili. Počkaj, tak ale ukáž fotku akože No tuto seba, hej, že seba. Darika, tu vyzeráš ako... Ako čo? Tu vyzeráš ako nevidiace dieťa. Tuto vyzerá, že si akože, no pozri sa, s Milanom Ondríkom, chlapček sa odfotil, veľmi potom túžil. No tu ja vidím, pri Davidovi Bileko vyzerám, že ma predtým niekto sa zaháňal palicou a ja som tu taká zlaknutá, prihrbená. Aj za tie roky sme sa to nenaučili. Keďže sme prišli na chvíľku na Slovensku aj z pracovných, ale aj iných dôvodov, tak Sárka sa strašne túžila stretnúť so svojimi super dvomi kamoškami zo starej škôlky, s Andrejkou a s Laurinkou. Takže dnes majú playdate. A zlízla si to moja žena. Tak jej treba. Láska! Poď sem! Čomu sa venujete, pani europoslankyňa? Mám 4 deti na ihrisku. Aké to je? Super, hneď by som ich brala. Všetky? Ej, ahojte! Mňauky, mňauky. No ako je? Nie je vám zima, babi? Sa bojím, aby nenakladli, oni sú vždy také naobliekané a teraz sú také ľahko. Teraz som dostala taká zaskočená. No sme na oslave 70. narodenín tvojich drahých ctených rodičov. Anky a Petra, Cifrovcov. A je tu celá rodina. Milí rodičia, vieme, ako veľmi nás ľúbite, bola moja prvá veta. Ja tu nemám plavky. No tak sme rodina, to je v pohode, to zvládneš aj bez. Nech to je trošku challenging, tak sme dali, že každý musí napísať vetu. Milí rodičia, vieme, ako veľmi nás ľúbite, bola moja prvá veta. Aj my vás. No? A preto... Tomáš opísal situáciu. Veľmi, akože... Say it what it is. Veľmi kreatívne. Do teplých krajín. Veľmi pekne, Janko, píšeš. Dobre. Fakt. Ale ty máš nejakú poruchu, nie, Jano? Hej. ADHD. Vieš, kto mi dnes teba spomínal? Vieš, kto je Zea? Máš telefon? A čo s ňou? No povedala, že si strašný fešák. OK. Ale akože ona je zadaná, aj ty si, takže to len som ťa chcel potešiť. Taký pozdrav. No a veľké oslavy sa tu chystajú. Akurát som nevedela, že to je výrivka, nemám plavky. To nevadí. Že by sme sa naozaj zblížili ako rodina. Hoci, ty to máš plavky? Už sú Martino, už je hore aj Šimino. Tam je. Plavky tu máš? Mám, jasné. Ideme do sauny. Šimi si OK, keď chceš ísť dole, mi povedz. Aha. A počkaj, je tu večera. Počkaj, no. Poďte sem zavolajte otcovi. Dora. Ahoj. Máte, boli sem hore. Ukáž? Wow. Tak to ste strašne vysoko a ďaleko. Počujete ma? Tam máme rozložené hračky všetko, čo? Šťastia, zdravia. Pomôžete nám sfúknuť teraz? Ja nevládzem, pomôž mi. 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Papa Tito. Happy birthday to you. A môj Osko je ten so svetlými vlasmi. Aj zatlač trošku nožičko, aj spravo odlúči. Výborne. A ďakujeme, že sledujete.
Ja som Sárka. Ja som Sárka. Hlavná hviezda vlogu. Hlavná hviezda vlogu. O nie hlogu,